Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás v podcaste 24. Moje pozvanie prijali choreografi Roman Novický a Lukáš Tymulák, ktorí aktuálne v tomto čase finišujú s prípravou premiéry baletného Fashion Gala. Obidva pochádzajú zo Slovenska a obidvom sa podarilo pomerne zásadne presadiť aj v zahraničí. A preto sa ich budem pýtať na to, ako chutí choreografický chlebíček. Ahojte. Ahoj. Zdravím. Zdravím. Lukáš, ideš prvý. Starší. Nie, ty ideš. Prosím. Si bližšie, prosím. Dobre. Takže, ako chutí choreografický chlebíček? Mhm. A to na Slovensku, alebo všeobecne vo svete? Vieš to porovnať aj so Slovenskom? Lebo robíš tu, myslím, že druhú choreografiu teraz aktuálne. Myslím, že aj v prípade vás, pán Tymulák, je to druhá choreografia. Pre Slovenské národné divadlo, no, je to druhá choreografia. No takto, ja by som to ešte tak akože upresnil, že aby som nás dvoch tak nejak ako porovnal, tak Lukáš je už vlastne ako choreograf taký ustálený, stály, už pomerne známy a vlastne chodí od projektu k projektu a má tak to svoje zázemie a ja vlastne som takzvaný končiaci tanečník a niekde tam na tom preklení toho, že som začal robiť aj choreografie, ale je to ako stále pre mňa také niečo akože aj novšie, takže stále na tom učím. Takže k tejto veci možno Lukáš bude vedieť povedať aj viac zo svojich skúseností. Jak to je s tou choreografiou? Ale za mňa teda, neviem, pre mňa to je proste kreatívna práca, hej, jak napríklad robíme fotografiu v Štutgarte a obidva tieto obory sú kreatívna robota, ktorá mňa baví a mi dáva niečo, aj keď nie vždy to je med lízať. Nie vždy to je jednoduché, samozrejme, pretože kreativita je, aká je a není úplne kontrolovateľná a to sa tak nejak zároveň učím na tých rôznych projektoch a choreografiách a tak nejak ako idem dopredu a snažím sa vždycky zlepšovať každým projektom. Ako je to pre vás? Tak ja viac menej, keď som už pôsobil ako tanečník v Holandsku, v Netherlands Dance Theater, tam nám bola ako ponúknutá taká platforma, kde sme sa mohli aj určitým spôsobom aj predstaviť aj v tomto slova zmysle, že sme mohli tvoriť choreografie na našich kolegov v tomto prostredí a bolo to veľmi príjemné. Hneď prvýkrát, keď som to skúsil, tak už som sa nedozvedel, keď je ďalšia možnosť a ďalší rok a ďalší rok. Volalo sa to len workshop, ale teraz sa to premenilo ako switch. Takže vlastne celý súbor dostal ako nejakú takú, je to benefičný ako benefičný koncert? Nie, koncert, no ale ako Predstavenie a celé všetko, čo z toho sa dostane, ide to na nejaký účel, ktorý tanečníci si vyberú. Takže projekt môže ísť buď zdravotníctvo, alebo vybudovať nejakú školu v Afrike, alebo proste všetko, kde pomoc Ukrajine kde je teraz aktuálne napríklad. Takže stále je tam nejaký veľmi silný projekt za tým, odkiaľ a kam tie peniaze pôjdu. Ale všetko, celý ten večer je odorganizovaný tanečníkmi. Takže je nám ponúknutý ten priestor v tom divadle a pár technikov samozrejme, ale od marketingu až po sponzorstvo a neviem, celé to zorganizovanie, celého toho predstavenia plus choreografie, plus všetko. Takže každý podľa mňa tanečník si nájde počas toho tancovania niečo v tom, že možno niekto nájde v sebe niečo, že to by som chcel v budúcnosti robiť. Po tej tanečnej kariére. Že si to môže skúsiť v týchto práve večeroch. Alebo niekto má viac tak organizačné schopnosti, tak vie tak zmanéžovať niečo a zahňať tých sponzorov a tak. A niekto z vás chce vážne tú choreografiu robiť, niekto chce robiť svetla, tú hudbu alebo svetla. Takže, tak trošku aj zmanéžovať taký ten, aj medzi sebou, tí tanečníci, ten čas. Lebo všetko je tu, musí to byť aj časovo mimo hodín alebo toho času, pracovného času, no. Takže si to stále, takže aj zorganizovať ten plán, naplánovať tie skúšky a všetko a potom a celé to prestane potom spraviť aj catering a všetko a tie úplne od A po Z. Niečo podobné vlastne v Štutgarte tiež, kde som ja tiež začínal, vlastne taký večer tiež akože mladých choreografov, nové. A tiež, ja to vlastne som ešte podotkol k tomu, čo som povedal predtým, vlastne jak som začal, ja som si nikdy nemyslel, že ja by som mohol vytvoriť nejakú choreografiu.
ja som bol vždy, proste to bolo pre mňa, že ja v živote nemôžem nič vytvoriť. Neviem, nejakým spôsobom, keď som bol mladý tanečník. A potom som došiel do Stuttgartu a tam bola táto príležitosť, že kdokoľvek sa napíše na ten papier, tak proste jeho spraví choreografiu a ide tá choreografia na javisko. Akokoľvek vyzerá, je to jedno. Proste má, dostane sa na javisko. Že bude to jeho hanba. Bude to jeho hanba, presne. Proste je to čisto na ňom zodpovednosť. A tak som si povedal, proste, že napíšem sa tam, neviem, vyskúšam to. A úplne som cítil, že to nie je môj nejaká, asi nejak smer. Ale som povedal, že napíšem sa tam. Týmto sa zaviažem, že aspoň skúsim niečo vytvoriť. A tak to celé začalo. A spravil som tú prvú choreografiu na mňa a moju terajšiu manželku, teda vtedy to bola ešte moja priateľka, Miriam. A to nejak fungovalo, akože tak, má to úspech celkom. A neviem, tak sa to nejako rozbehlo vlastne. Že ani neviem ako. Že vlastne som nikdy o tom ani nejako nesníval. Že by som akože chcel byť ako stať sa choreografom a ani akože robím to skôr z takej nejakej tej kreativity, že len príde nejaký projekt, sa ma spýtal, ja poviem, že jasné, že vyskúšam. A nie je to pre mňa také, že je to môj sen a chcem teraz úplne že preraziť, lakťami idem. Skôr je také voľnejšie, čo je fajn. Čo akože mi vyhovuje. To tak dáte ten priestor tým ľuďom v tom súbore a podľa mňa je to o tej tvorivosti na tej domácej na tej domácej platforme, takže aj tí ľudia sa spoznajú medzi sebou o niečo viac, že vedie získajú tie možnosti a z inej spolupráce, akým sú zvyknutí, lebo samozrejme všetci dostali tú angažmán ako tanečník, ale tú tvorivosť, napríklad v tom nedal na ten stýl, že sme mali, akože sme skákali vážne z kreácie do kreácie, takže už aj tým choreografom ponúkate stále zo seba čo najviac, tak a príde ten moment, kedy si povieš, že možno aj mám niečo a ja možno také možno čo povedať, tak to skúsime. No, presne tak, ako Roman praví, že tak odhodlať možno, že skúsime to takto. A potom buď človek akože zachytí niečoho, takto ako choreografie, alebo asistuje, alebo tak, a potom tie projekty sa stupňujú samozrejme. Alebo zistí, že to nejde. Poznáš nikomu, komu sa stalo, že zistí, že to nejde? Lebo jasné. Nie každý tanečník je choreograf po ukončení kariéry. Nie, samozrejme, ale nie každý tanečník je učiteľ, nie každý. Takže je to podľa mňa veľmi dôležité, mať takú tú platformu určitú, lebo tam vtedy vážne človek zistí, čo... Vyskúša. To je dôležité vyskúšať. A jasné, že sú takí, že vyskúša a zistí, že to nie je presne. A možno je aj kreatívny, ale že vlastne možno, lebo tam je či tlak, stres, potom až, že to nie je úplne pre neho, hej? Takže je to fajn to vyskúšať, a že neviem. Bolo to v našom prípade pozitívne, že sme si možno našli akože ten smer a tak, ale tak sú aj rôzne prípady. No. Ty si napríklad spomínal aj fotografiu. Ja napríklad viac pracujem s filmom. Ja som akože stále po večeroch strihal. Mm-hmm. Takže stále som mal tiež kameru v ruke, ale som pri tom filme. A potom už keď som skončil s tým tancovaním, alebo nie, že skončil s tancovaním, ale keď som odišiel zo súboru, tak som tiež prešiel a som sa chcel snažiť akože získať vedomosti aj... Aj o tom audiovizuálnom. Aj o tom filme presne a tak, a ako filmovať, ako správne filmovať a editovať. A už bol som taký samouk v tom, ale potom som si mal také rýchlo kurzy, intenzívne rýchlo kurzy, aby človek mal aj v tom lepší prehľad a naučil sa aj ten jazyk, lebo samozrejme tanec má svoj jazyk, ale keď už človek aj v tomto... Lebo ako pri vás oboch by človek asi dostal taký pocit, že čoho ste sa kedy chytili, to vám išlo. Nie, podľa mňa je to o tom, že keď je na to príležitosť a keď je človek zvedavý a chce to skúsiť a chce dať to čo najviac energie a, jasne. A potom sa chce z toho niečo naučiť a podať ďalej a tak. Ja si myslím, že to o tom, a teda keď sa pozriem na Lukáša teda v tomto smere, tak je to asi o tom aj prístupe, že, a možno ja som v tom tiež podobný, že je to také pozitivite, v každom prípade, že do toho projektu ísť s takou pozitivitou, ale nie vyslovene možno, že teraz akože chceš niečo dokázať, ale tak ako vezme si niečo z toho zobrať, možno aj pre seba, naučiť sa na tom. A tak, keď človek ide do veci, tak možno tam je tá tendencia, že sa to možno aj vydarí lepšie, alebo ľudia to je lepšie príjmu. Neviem, ja som v tomto taký podobný vlastne, že verím aj tomu, že akože ja som dosť taký ako pracant, čo sa keď môžem niečo o sebe povedať, nie, chcem povedať, že... Ale o tebe sa hovorilo, aj keď si bol tuto v divadle, lebo to je teda ten dôvod, prečo sa si my dvaja týkame, lebo ja si te pamätám, tak keď si začínal u nás divadle, ešte aj starejšiu riaditeľku Ninu Polakovou, bola som teda veľká fanúšička vás oboch. A už tedy sa tebe hovorilo, že ty si veľmi veľký taký makáč a že si extrémne snaživý a že sa teda akože snažíš stále posúvať dopredu. A tak
vás, vy ste nepôsobili v SND, takže vás som ja úplne ako tanečníka nezažila. No ale som už tie posledné 2 roky ako keby tanečného konzervatória. Už zároveň študoval na škole Akadémie Dance Classic v Monte Carlo, takže tie posledné 2 roky už boli paralelne. Áno. Takže som samozrejme maturoval aj tu, ale tie posledné 2 roky som bol paralelne už aj v Monte Carlo. A potom odišiel vlastne. A potom už som dostal angažma v balete Monte Carlo a tým pádom som, no. Ja som Lukáša zažil ešte na škole, čo bolo fajn, čo bolo super. Ja som došiel do školy, nastúpil na školu ako teda mladý chalan, 10-11 ročný a oni vlastne končili. Oni boli už tí, akože, tí seniori tí v škole, už tí skúsení a tak, a my sme ich pozerali, že wow, koncert a my všetci za kulisy, že wow. A ešte oni z Monaka o to viac, ako už tam bola taká iná kvalita, človek to ako úplne videl. Takže ja si pamätám, že Lukáš bol úplne... Tak som zinšpiroval. Úplne, a naozaj. Ja som za Lukášom chodil, že... On bol taký milý, on bol taký, lebo sú... On bol taký milý, že on sa také nám aj prihovorí a to bolo super. To bolo také, že... A tuším si, aj, si pamätám, že boli niekde na nejakom zájazde ako škola, sme mali koncert a Lukáš išiel tak za mnou a mi aj tak povedal niečo, že to bolo dobré, ako k tomu, čo som, k môjmu výkonu niečo a taký bol milý. Ja som bol z toho úplne hotový, akože to bolo, že proste vzor, vieš, že... akože sa mi tak prihovorí a tak, ako malo to dobrý efekt, si myslím. Na mne, takže tak. Máte nejaké vtipné historky ešte so sebou takto, že z tých školských čias? Alebo možno nie úplne, že vy spolu vzájomne, ale či si na niečo také, nejaký pamätný moment, alebo aj trapas, niečo, čo sa vám stalo na škole? Zo školy tak... ani asi nie, ale potom neskôr, lebo vlastne my sme, potom ja som Lukáš odišiel, teda mal svoj život, ja som dokončil školu, roky išli a nastúpil som do SND a vlastne to vedenie sa vymenilo vtedy a za mojich čas bol pán Emil Batko najprv, keď ja som teda bol ako tanečník a potom prišiel Mário Radačovský a teda za čas Mária a Lukáš prišiel hosťovať ako choreograf. S real timeom. S real timeom. 2008, áno. A to bolo také zaujímavé obdobie, lebo tiež sme boli takí, že wow, že Lukáš, môj vzor zo školy, teraz príde a ja už som teda akože už som skúsenejší tanečník a teraz on príde a bude a akože solista. No, solista. A bude nám stávať proste veci, on z Holandska, z NDT, proste svetoznámy súbor a tak sme boli úplne nadšení, sme čakali, že kto bude v obsadení a kto nebude. Dúfali, som bol prvé obsadenie. Prekvapivé. Ale to bolo fajn obdobie, lebo sme začali vlastne spoznávať aj takýto štýl, čo bolo super. Aký je to takýto štýl? Ako je rozhodujúci ten štýl? Alebo respektíve, čo si majú predstaviť diváci po tým, keď sa povie, že takýto štýl? Chcel som povedať viac menej asi to, že jednak Lukáš má svoj štýl ako choreograf, svoj rukopis. A ten rukopis potom aj prichádza trošku aj z toho, čím bol ovplyvňovaný a to, čím bol ovplyvňovaný a vlastne tiež nejakým spôsobom ukazuje tú kvalitu. Čiže človek, keď, nechcem teraz porovnávať, ale jasné, že keď vyrasta niekde, kde v svetoznámom súbore, ako myslím, ako tanečník vyrasta, že tam pôsobí a je obklopený proste dennodenne kreatívnou robotou, ale ako úplne kvalitnou, svetovou, tak to svojím spôsobom, nejakým spôsobom ovplyvní a viac menej väčšinou pozitívne a že si z toho niečo zoberie a vytvorí si nejaký teda svoj štýl, svoj rukopis, ale na základe veľmi dobrého základu, hej? Čiže to som myslel, že tento štýl, že vlastne, že ako, vedeli sme, odkiaľ prišiel a... Ako samozrejme ten repertoár Vendity má svoj rozsah na... Akože má to veľké... To bola domáca scéna Jiriho Kiliana, nášho najlegendárnejšieho choreografa zatiaľ z minulosti. Takže pán Kilian akože veľmi na nás, akože by som povedal, pôsobil aj a učil nás a doteraz ešte som s ním v kontakte a stále spolupracujeme na veciach doteraz do dnes a stále to takým spôsobom, ako môžem nejaký mentor týmto spôsobom. A... Takže som sa naučil od neho nielen akože, čo sa týka akože samozrejme pohyb, ako narábať s priestorom, alebo tak vnímať ten priestor, alebo vnímať tú tvorbu, alebo že to nebolo tak, že tak sa to robí, ale že naučil nás akože viesť k tomu, ako sa pozerať na ten svet a získavať informácie, chodiť pozerať na exhibície, na koncerty, počúvať, ako vnímať to okolie, čo sa deje a spoznávať rôzne výstavy a tak, takže potom každý človek si spraví svoj názor na to. A to bolo také, že to také voľné, ale potom z druhej strany človek potom začne tvoriť a vychoval viac menej v
veľa tých choreografov, ale neviem, či je to si môžem, on vychoval, alebo jeho, že on to takým spôsobom ponúkol. Takže je to tam tak dané, že samozrejme, že určitý repertoár sa hrá a každý si potom do toho, z toho niečo zoberie a tak. A napríklad od pána Kilina som si veľmi chcel zobrať tú, takú tú jeho ľudskosť, lebo on ako rozpráva s tými ľuďmi, ako navnadí, ako získa ten výkon od tých tanečníkov, akým spôsobom, lebo nie je to niekedy, nie je to vždy cez ako agresivitu, tak je to také a to sme také najviac akoby privlastnil v tomto slova zmysle, že no čiže som povedal, on vlastne toto získal od čo rozprával Lukáš a vlastne prišiel s tým sem a my sme to vlastne videli, to musel ja trošku šok. Bolo to, ale dobrý, pekný, príjemné. Bolo to zaujímavé veľmi. My sme to úplne ako jedli, slušne povedané. Som povedal, že žrali. A my sme boli úplne akože hladní. Že, proste, to bolo, tie skúšky boli fajn, to obdobie bolo veľmi fajn. A to bolo aj to moment, keď sa aj sťahovalo divadlo, takže všetko to, aj pre vás to bolo nové, aj nové prostredie a celkovo to bolo všetko také... On mal, aj pre vás nové prostredie, tak sme si akože aj počas tých skúšok, bol také... Tiež som chcel spraviť akože trošku tú bariéru, aby som to otvoril, aby neboli také tie bariéry, že nie je tam priestor na otázky, alebo tak práve, že chcel som sa akože úplne že odvezať, aby to nebolo, že ja som tu a vy ste tam. Tak bolo to úplne, chcel som presne prelomiť. Chodili sme spolu piť a proste prelomilo sa to po večeru. A boli sme kamoši. A nie, a bolo zaujímavé, lebo potom Lukáš mal aj takú videoprojekciu v rámci choreografie a to si on sám akože vlastne produkoval a si to sám natáčal a používal nás. Nechcem teda ja zachádzať do nejakých hĺbších myšlenok tej choreografie, ako také chcem len povedať, že sme to išli natáčať do Aoparku, kde sme akože sa mali hýbať tam proste medzi ľuďmi v rôznej rýchlosti a proste ľudia sa pozerali na nás a Lukáš akože skrytý, akože to natáčal, lebo to potrebovalo, aby to bolo také, akože, že nie aby ľudia sa rozostúpili, ale aby vlastne prechádzali akože okolo nás a tak. To bolo zaujímavé, ja mám na to veľmi dobré spomienky, až teda na to, že pre mňa to nebolo úplne potom akože úplne ideálne, že si spomínaš akože to obdobie, ja som tam mal v rámci toho, keď tu ešte bol chudák Lukáš, taký ťažší rozchod, som akurát si tým prechádzal, tak vtipne to si pamätám, že som mal taký ťažký deň, akože taký to do tej tvorivosti potom. Hej, taký depresívny, proste som bol na terase v tom divadle a povede som tam sedel taký skormutený úplne a Lukáš za mnou došiel, lebo som mal mať skúšku. Na ktorú si neprišiel? Ja som ma chcel tak povzbudiť proste, že si pamätám úplne, že proste, že lebo potreboval, aby som skúšal samozrejme, lebo som tak preferenou, tak ja som úplne padnuté ramena. Ale má presne taký ten prístup Lukáš, taký, jak rozpráva. Ľudský. Že ľudský a vlastne mi to aj pomohlo, lebo v končnom dôsledku v takých situáciách je... Keď život je ďalej. Život je ďalej a tá robota, to, keď sa sústredíš na niečo iné, vlastne ti pomôže. Takže ja mám na to takéto spomienky, ale vlastne sú to vlastne aj negatívne, ale sú to vlastne pozitívne. Také zvláštne. Taký bittersweet. Také nejaké, no. Ako dlho, to sa ale spýtam Lukáša, lebo tým, že sa tomu venuje dlhšie, pán Timulák, ako dlho si choreograf hľadá nejaký svoj rukopis, alebo je to taký, že nekonečný proces, že trvá to večne? No je to dobrá otázka, ale podľa mňa neviem, či sa na to dá tak ľahko odpovedať, alebo kedy to človek zistí, či je to v jeho rukopis, alebo či je to... Tak to už potom posúdia tí asi ľudia, ktorí to absolutne sa chodia na to pozerať, alebo je, samozrejme. Ale je to určite samozrejme o tých skúsenostiach a čím viac tých skúseností človek má, tak tým viac sa osmelí a potom... Viem, že je to úplne niečo iné tvoriť pre veľký balet, alebo operný súbor, alebo baletný súbor, alebo pre väčšiu školu, menšiu školu, pre film, pre akože, možnosti je tak veľa, ale každý ten projekt, alebo každá tá skúsenosť si vyžiada úplne iný prístup. A ten prístup je tiež dôležitý naučiť sa komunikovať s tými ľuďmi a presne čo sa vyžiadáva z tohto projektu a pre koho je to robené. A kto je to publikum za tým. A tak, či je to pre divadlo, alebo či je to baletný súbor, alebo či je to modernejší súbor, alebo tak. A tam... Čiže je dôležité sa vždy prispôsobiť. Ako premýšľajú choreografi nad tým, s kým idú pracovať. Určite. Tak je to aj dôležité. Nad nejakom leveli, napríklad technickom, alebo interpretačnej kvalite, ako alebo... Všetko celkovo, ale je to podľa mňa ako dôležité. Akože, a z mojej strany to bolo, ja som z začiatku vážne chcel čo najviac tých skúseností, aby sa človek potom mohol tak, nie že oťukať, ale
Viem, že napríklad tá najväčšia konfrontácia bola, keď som robil pre školy napríklad. Choreografie pre školy, tam sa tam je to ako keby sa človek počúval sám seba. Lebo tí študenti viac menej si tak akože boli ticho. Takže človek, akože keď to v súbore napríklad, tak tu ja dopovedali vetu za mňa. Alebo už to ešte som niečo povedal a už to tancovalo. A už a tak, ale tí študenti vážne akože čakajú, keď už som to povedal. Môžete začať. Ale to sú vydrilovaní malí baleťáci. Jasné. Ako nájsť spôsob potom, ako nájsť spôsob, niekedy sú školy presne, ktoré to akože to podporujú a nechávajú tých tanečníkov, akože tiež, aby mali ten, aby boli otvorení, aby boli tiež ako, aby to nebali všetko, iba že tu je ten človek pred a takto vy musíte všetko počuť. Aby tá angažovanosť toho toho dialogu, aby to už bola aj na tej škole. Takže sú samozrejme, a to sa ťažko odhadne, ale dobre to absolvovať. Dobre to absolvovať, čo vážne sa naučí v takom spôsobe aj povedať, keď cíti, akože v celej miestnosti a niekto ruší tam niekde. A bude rušiť až to, kedy vy niečo nepoviete. Ano. Takže aj to na vás. Takže tam nikto nepovie za vás niečo. Takže naučiť sa aj to, OK, teraz prišiel ten moment, kedy sa musí človek naučiť niečo povedať, alebo to vyrušuje všetkých. A bude to vyrušovať až okedy. Ten človek nezastaví to vyrušovanie. Takže naučiť sa takéto veci presne v takýmto spôsobom, alebo potom kľudne. Ako všetko, je to, samozrejme, nie je to, to choreografia, obnáša to strašne veľa. Všetko, tanečníci môžu byť unavení. Tanečníci, ja viem, ako v divadle napríklad už v súbore, neviem, ako tí v Študgarte, ale ty si pamätám, akože, ale celkovo aj v iných súboroch, normálne, ako človek si naplánuje deň, možno, tak chcem by som byť to dnes, potom príde do divadla, tak a tento tanečník ma trošku ako tu boli, potom táto vyšla preč, potom, takže niečo sa to zmení, celý ten deň sa zmení, ale človek musí tvoriť, lebo premiéra možno už za dverami a tak, tak akože. A z druhej strany to bolo, také momenty sú veľmi cenné, lebo človek musí potom ísť s tou intuíciou. A takže je určitým spôsobom pripravený na tú skúšku, ale celý plán sa zmení. Lebo, a tak nebudeme čakať, že potom ďalší deň alebo dva dny, kým ten človek príde, ale mám možnosť stvoriť s tými tvorňmi, ktorí sú pred nami, takže ideme, tak to musí človek akože, tak ideme na to, tak. A už v tom momente je tá intuícia, a tak si, takže ja som v tých momentoch, to prekvapuje, že veľa vecí sa tak zrodilo, ktoré možno boli aj základom tých určitých choreografií, alebo ktoré vážne, lebo ako vrajem, to je ako keď si niekto napíše scénar a je pripravený na to, alebo má všetko tak usporiadané, ale potom príde sa na ten iný materiál a vidí sa niečo, tam sa niečo deje a už sa otáča kamera a už to ide. A ten príbeh je úplne niekde inde, ale vznikol vďaka niečomu. Takže takéto. Ako ste sa vy ale vlastne vôbec dostali k tancovaniu? Lebo ako byť tanečníkom nie je úplne bežná profesia. Ja keď som tu mala Adriana Seleho z baletu, tak on hovoril, že napríklad sa nepriznával k tomu, že teda napríklad tancuje v SND, že hovoril, že je čašník, alebo že nie, ja som čašník, ja nie som tanečník a že mu dlho vlastne trvalo prejsť cestu. Asi je to možno aj hanba za to, ako stigmu má na seba. Nemyslím, ale že by tá práca bola hanba, nie, to ani náhodou, to. Ale že teda je to tak stigmatizované, že balet, keď je niekto tanečník, automaticky musí byť gej a je to proste ženšie, čo nie je pravda, lebo to, čo dokážu tanečníci, to je akože veľké wow. Ako, no, ako ste sa k tomu dostali vy? No, tak jak som si nemyslel, že niekedy budem choreograf, tak som si nemyslel, že niekedy budem tanečník. A keď som bol ešte o mnoho mladší. A naozaj. Ja som akože nikdy k tomu nejako neinklinoval. Nikdy som akože netrhal parkety tanečné na diskotékach a v kluboch. A tak ďalej, a tak ďalej. Nikdy som nemal v rodine nejakých akože proste nejaké tanečné, nejakú tanečnú minulosť, alebo dokonca tanečné vlohy, alebo takže, počkaj, ale ty si chcel akože trhať parkety v 9 rokoch na diskotékach? Ja by som chcel veľmi, ja sa to vždy obdivoval. Ako ja, mi sa strašne páčilo, keď vedeli ten hip-hop robiť a tieto breakdance a takéto, ja som to úplne sa pozeral, ja som to strašne chcel, to som si hovoril, že to strašne chcem, ale nejakým spôsobom som to nevedel, neviem. A tak niekto to akože som tak nemal v sebe, hej, aj že by som, aj som sa hanbil, asi taký hanblivý
človek. Takže, ako hovorím, nebol som, ten tanec nebol pre mňa, že teraz dojdem a to tam roztočím niekde. A radšej, bol som pohyblivý ako dieťa a mal som veľmi rád šport a ja si myslím, že poviem tým smerom športovým. Až teda na jednu udalosť, ktorá sa stala, keď som mal 10 rokov a prišiel pedagog z tanečného konzervatória na našu školu, obyčajnú, základnú a na základe nejakých predpokladov na telocviku, sme akože nám nejaké cviku ukázali tak, a na základe tých predpokladov, ktoré videl, nás pozval na konkurs, skúšky, akože no, na tanečné konzervatórium. A to, že okej, prečo nie? Ja som ani nevidel baledo vtedy proste. Ja som bol taký, že okej, že idem, pôjdem tam na tie prímačky, uvidím. Išiel som tam s mojou mamou, tá absolútne, akože ona, že by, proste on si tam čítala noviny, celé prímačky, akože úplne, ani ju nezaujímavé, my vysieli výsledky po prvom kole, a akože ona, ani ju to nejako netrhalo, tam niektoré vieče úplne, že kde skončil? Lebo my sme to nemali sme proste takú ambíciu. Ale relatívne som úplne dobre dopadol na tých prímačkách, ku podivu. Zase šokantné. A tak som sa ocitol na tanečnom konzervatóriu. Ako ste to mali vy, lebo vy ste teda ešte teda o tých pár rokov staršie ako Roman, čiže to muselo byť ešte zvláštnejšie, už len napríklad pre tých rodičov, akože povedať, že z môjho syna bude tanečný. Ja tiež, do dnešného dňa neviem presne, akože, ale z druhej strany, ja pochádzam zo Sniny, ja som sa narodil na východnom Slovensku, Snina. A tam som navštevoval ako to ľudová škola u mňa, alebo základná škola Základná ľudová škola, no, základná umelecká škola. Ale čo bolo fajn, veľmi výborné, že som mali takú učiteľku, volala sa Mária Jašková a ona niekedy pôsobila v Sľuku, spievala v Sľuku. A tiež jej synovia boli, všetci hrali buď na husle, alebo tak. A potom tí synovia potom aj tuto pracovali v Bratislave, ale aj v orchestroch, ale potom ďalej v Afrike a tak. Takže ona mala taký prístup, ale som si povedal, keď sa tak porovnám spätne, že Snina a ďalej, tak mi to byť, akože bolo to asi veľmi nejako, neviem, a nemohol, ja som necítil nikdy ten nejaký šikán, že by som chcel, akože, že sa mi niekto vysmieval, že tancujem, alebo tak, to som ako nikdy vážne nepocítil nejako. A tiež som športoval, som hral tenis, takže dáme tomu, že pondelok, teda piatok bol tenis a útorok, štvrtok tanec. A potom práve u kosti táto pani Jašková vravala mojim rodičom, že akože váš syn má taký talent, že môžete skúsiť akože sa prihlásiť v tejto HTŠ-ka, hudobná tanečná škola, terajšie tanečné konzervatórium. Tak tiež ako Roman, tiež som prišiel na talentové skúšky a zrazu že, a už som odchádzal s tým, že ma prijali. Ale som to vnímal tak, akože super, že idem, jasné. A rodičia tiež akože boli veľmi, ma podporovali v tom, akože nepovedali mi, že nemôže, alebo tak, alebo... Ale ešte jedna vec, čo si neuvedomujú ľudia, že naozaj, že to vlastne ako sa ide na 10, na 8-ročné gymnázium, tak sa ako ide na tanečné konzervatórium. Čiže keď je niekto z Bratislavy, tak to má o mnoho jednoduchšie, ako keď je niekto napríklad zo Sniny. To som počúval celú školu. To som počúval celú školu. Roman, prepáč. Ale tak, lebo chodíš spať domov minimálne, máš tam ten kontakt s tými rodičmi, ale zrazu to 10-ročné dieťa sa tu ocitne na internáte a teraz tá stráva je iba v tej škole. Ano. Kde sú tie ranejky, obedy, olovranty, desiety, večere. Teraz ide na ten internát, teraz chlapci tam môžu byť s dievčatami, iba tuším do nejakého toho štvrtého ročníka na konzervatóriu, potom už viem, že ich dávali k herečkám, to my sme sa vždy tak smiali, že svoje si teda przniť nemôžete, ale k tým herečkám vás šupnú na tie internáty v pohode. A teda pokaziť nás, lebo taneč si mali vždy akože extrémne zlý vplyv na hereč. Žartujem, to boli prvtím. Skôr opačne. Vieme. Ale že aké je to pre to 10-ročné dieťa, že musí to asi veľmi chcieť robiť tú profesiu? Ja viem, si tak pamätám, že som nikdy nejakým spôsobom necítil, že by som tam nemal byť, alebo že mi nejak úzko, alebo ľúto. Samozrejme, akože, ale mal som ten pocit, že stále tí rodičia boli blízko niekde pri mne a stále akože tie víkendy chodívali za mnou a mali sme, každý víkend bol akože raj na zemi, naozaj, lebo si to užívate vlastne každý celý tým víkend, alebo ja som chodieval, mal som tu strika samozrejme, ktorý stále žije tuto v Bratislave, takže stále bol ten program a tie víkendy boli tak, ako že sme si nadúli taký vzťah aj s rodičmi, že sme si všetko mohli povedať, nie že mohli, ale sme si všetko povedali, aj sme komunikovali veľmi veľa,
A možno, že neboli sme samozrejme každý deň spolu, ale vlastne ale ten čas bol kvalitnejší vlastne. Ten, no ale to, to bolo, keď sme sa stále stretli a tak, tak to bolo úplne, že vyplň celý víkend bol úplne, že nabitý. A potom aj keď sa niečo stalo, že človek musí niečo povedať, akože samozrejme nikto je to dospievajúce deti, nie? A tak, tak treba sa priznať k niečomu, niečo sa stalo, niečo tak a tak. A potom, keď, keby to mal človek akože doma, tak to z toho dieťaťa dostane. Ale ja som niektoré veci nemusel povedať, keď nechcem. Ale povedal som to, lebo chcem, aby aj rodičia boli ku mne úprimní a ja tým pádom k ním. Takže v tom slova zmysle sme si nabudili taký vzťah a išlo to úplne prirodzene. Ja som si to potom uvedomil až úplne neskôr, už keď som vážne akože opustil Slovensko, keď som išiel do toho Monte Carlo a potom, keď som už spiatočne niekedy tak prišiel a keď som napríklad išiel vlakom, tak zrazu také tie mi píšu také obrazy, sa mi vynorili, že a oni ma takto ne, ako, takto mi museli, tuto sme si mávali a tak, a tak som si to tak spätne neskôr uvedomoval, že čo to všetko mohlo znamenať pre nich a pre mňa. Lebo v tom momente, viete, je to stále inak, keď vyjdete niekam a necháte niekoho za sebou, ale vy vidíte to pred sebou všetko, takže ale potom ten človek, kto ostane, ten je akože tak, akože možno smúti a tak, ale musí nechať odísť. Musí to nechať, akože, takže ja si to uvedomím možno až teraz, keď už teraz som otec, samozrejme, ty si tiež otec, vieš, ale keď mám teraz tiež 9-ročnú dceru a 13-ročnú dceru, tak tiež dovedel by som 13-ročná, áno, 13-ročná tiež chodí na konzervatóriu v Hágu, ale tiež neviem si predstaviť, či by som si teraz, vieš, viete, im dal takúto... Či by odišlo, no, akože ja si to neviem predstaviť. Ale tak ty máš ešte takže malého syna. O to viac si ako ešte ceníme. Počkaj, keby ma tak 8-9 možno aj sám pošle, že choď ešte do Moskvy. Nie, o to viac si ceníme aj to, že tí rodičia mi dali tú možnosť, akože vážne z tej sniny ísť do tej Bratislavy a ja som ťa to naučil, akože... To je, ako niečo to má to plusy a minusy, si myslím, že na určitej samostatnosti. Samostatnosti určite. Ja som bol rodičom. Ja som to mal jednoduchšie. Ja, tak či tak, akože bolo to... Tá škola je náročná, akože ja viem, že herecká konzerva bola tiež náročná a toto bolo... Ako pre mňa to bol ako šok určitým spôsobom, že zo základnej školy, kde som bol zvyknutý, že skončili sme po obede a potom sme sa išli hrať futbal a čokoľvek, aktivity, tak tam som nastúpil a hneď prvé sme mali klasický tanec od 5:30 do 6:00. Každý deň toto, akože, a predtým sme mali samozrejme hodiny, ale toto sme mali vždy každý deň do tej 6:00, sme najmenej robili každý deň. Takže som chodil domov za tmy vlastne, čo bolo úplne, že... Inak toto je taký konzervatoristický život, lebo ja si tiež pamätám na svoje štúdia, takže ty ideš do školy, je tma, hlavne no, v zime, a ideš zo školy, je tma. Že my sme boli jak upíri, my sme si tak hovorili, že my sme upíri, že my nevidíme proste celý týždeň denné svetlo. Ja vlastne týmto pádom som aj tých kamarátov, čo som mal na základnej škole, s ktorými som tie poobedia trávila tak, tak vlastne som na nich absolútne nemal čas. Vlastne tieto vzťahy sa mi akože rozpadli vlastne, čo bolo také mínus. Ale inak to bolo fajn. Sú tie kontakty s tanečníkmi z konzervatória, lebo veď vy ste napríklad išli skoro celý ročník do divadla. Vy ste sa asi skôr teda nejakým spôsobom aj rozutekali, že je tam ten kontakt, je tá škola taká, že vás to spojí a určite vždy tam bude niečo takéto spoločné, že taká tá vojna, ktorú ste si spolu prešli, akže myslím vojna v dobrom slova zmysle. Asi závisí na ročníku, na tých ľuďoch, ale... U nás teda úplne, lebo my sme, si spomenula, my sme nastúpili spolu do divadla, takže my sme z tých školských čas, my sme prežívali tie školské momenty a veci a všetko, sme sa zrazu ocitli vlastne v tom divadle, čo bolo také slobodnejšie a začali sme prežívať tie chvíle tam spolu stále, ako keby, hej. Takže to bolo, sme tak držali súdržne docela dlho. A potom sa to začalo trošku tak akože lámať a sme sa začali rozpadávať, ale stále si to udržujeme svojím spôsobom, že aj ja keď prídem napríklad z Nemecka, že sa teraz stáva už len raz za rok, teda keď, dajme tomu, nehostujem práve, nerobím choreografiu. Ty Bratislavu nemáš rád? Prečo chodíš domov len raz za rok? Ja mám Bratislavu veľmi rád. Veľmi rád sem chodím. Veľmi rád Bratislavu. Lebo tu mám práve kamarátov, rodinu a všetkých a takže rád sa sem vraciam, ale bohužiaľ pracovne, nedovolí mi to viackrát. Ale keď sem vždy prídem, tak vždy sa stretávam. A to je strašne fajn, mať tých ľudí stále tu. A to sú ľudia, ktorí, pretože tanečné konzervatórium, ako si spomínal, že konzervatóre sú aké sú, že sme celý deň vlastne spolu, od tmy do tmy, tak vlastne sa poznáme veľmi dobre, sa spoznáme. A
takéto priateľstvo vlastne od toho mladého veku sú také tie najpevnejšie alebo najcennejšie veľakrát. Uh-huh. A ja ich mám akože dosť, takže to si dosť cením. Aký je to pocit, keď niekto, kto sa narodil v Snine alebo aj v Bratislave, ide do Monte Carlo, potom sa dostane do jedného z najlegendárnejších súborov, ako je NDT. A zároveň Stuttgart, kam ty si vlastne myslím, že zamieril rovno zo SND, si išiel do Stuttgartu však. Prečo Stuttgart? A NDT, akože sa nepýtam, lebo to asi každý by tam chcel ísť, keby bola tá šanca. No. Ako, neviem, ja som ešte na škole si pamätám, vtedy nebola tá možnosť ešte si tak opúkať po internete všetko, boli to vážne buď ešte videokazety, alebo potom neskôr DVDčka a tak, takže stále keď bol nejaký ten prínos tohto, alebo nejaká možnosť to vidieť, tak a zrazu to bolo, malo tak tú mágiu, že wow, niečo také existuje a možno to niekedy zažijeme, alebo tak si to človek vysníva nejakým spôsobom a potom od to, keď sa na to človek dostane, alebo spozná tých ľudí a zrazu je to také, že to naozaj existuje, to naozaj je to možné, je to. A z druhej strany je to ako... Ono, človek zistí, že príde do teda, nebol som v NDT, NDT je... Alebo si na nejaké predstavenia. Je, áno, ale akože súčasťou súboru, hej. Stuttgart je tiež veľmi známy súbor, ale je to také kamenné divadlo, to je trošku NDT, je moderné proste, myslím, čo sa týka štýlu tanca. Chcel som povedať, že keď človek že sníva o tom a predstavuje si, proste má nejakú tú svoju predstavu a tak, je to také, a potom keď tam príde, samozrejme stále je to ten istý súbor, stále je tá istá kvalita, ale človek sa ocitne v tej realite a zistí, že ten súbor sa skladá z ľudí, jak z ľudí normálnych, jak sú všetci ostatní ľudia, hej? Že proste, že nie je to úplne nejaký svet magický mimo našej planety. Že sú tam rovnaké konflikty, niekedy tam rovnaké neprajníctvo, alebo extrémne prianie. Alebo opačne, ale akože samozrejme tá kvalita práce a možno, jak tí ľudia pracujú a čo do toho dávajú, to robí rozdiel v tých súboroch, hej? Takže to je možno iné a človek potom zistí, že okej, tak teraz akože musí zapnúť. Že vidí, že tam je tá konkurencia. Ale veď práve už dostať sa tam je ako no, skutočnosť, že človek prechádza cez obrovské síto, lebo to sa nebavíme o tom, že príde na konkurs do SND v tých, ešte než sme teda my mali viac zahraničných tanečníkov, tak prišlo, ja neviem, 40 ľudí možno na konkurs, 50 a... To je tiež taká záhada, to je ťažko povedať, to je ako... A tam keď je to človek tisíc. Povie, no, že, no, že keď je napríklad jedno voľné miesto, dve voľné miesta a zrazu jedno z nich je vaše. Takže ťažko povedať, že akože buď si povie človek, že asi som v správnom meste na správny čas. Asi je, ja aj určite. A trošku toho šťastia a trošku toho... Ale z druhej strany tiež samozrejme musí človek preto niečo aj urobiť. Nepríde to ako samo, takže... No, tak spojené všetko. Spojené, asi no, jej, no. Ale tak je tam aj ten talent, lebo viem, že o tebe sa tak vždy chodbovo hovorilo, že ty to, čo nemáš napríklad fyzicky, že máš tú charizmu, máš tým nasadiť. Ja neviem, čo nemám fyzicky? Vieš, že bude napríklad krátke achilovky. Čo sa hovorilo? Krátke achilovky. Okay. Som počúvala, že teda, že tie achilovky nie sú, že každý má nejaký fyzický limit, ale v podstate tí najúspešnejší tanečníci každý deň povie, že nie som dokonalá, nie som dokonalá. Ja mám toto, vôbec nie som perfektná a musela a som... A nájsť to, v čom je človek, čo môže ukázať, čím sa môže, čím je vynimočný. Bo to si pamätám presne v tom, keď som prišiel napríklad do NDT, boli v tom období ešte boli tri súbory. To bola NDT jednotka, dvojka, trojka. NDT jednotka bola ten hlavný súbor, dvojka boli tí mladší a trojka zase starší, 40+. Takže v tom období fungovali všetky tri ako tridimenzionálne tanečné divadlo. A pamätám si, keď som prišiel už do toho súboru, do NDT dvojky najprv, nás bolo 14, tanečníkov a všetci boli úplne iní. Takže každý mal úplne svoje špecifiku nejaký a videl som všetky, na všetkých som pozeral, že wow, akože, že čo tu robím a tak a potom si vedel, že okej, mal som tu možnosť som prísť, prijali ma, takže to, čo ja sa pýtam ich, že akože, čo oni majú, že akí sú vynimoční v tom, každý mal niečo, tak som sa musel opýtať, čo je vo mne. Alebo čo videli tí ľudia. Čo videli a ja som to musel nájsť a ukázať im to. Takže to tiež aj na tom jednotlivcovi, akože ako sa svojím spôsobom dostane do seba a ukázať zo seba to, čo vie dokázať a nie len to, akože čo ľudia od neho, ako by som povedal, požadujú, lebo ten talent
je niečo, samozrejme, ale potom to, čo ako človek dá zo seba, ako, akým spôsobom sa môže vyjadriť, alebo má ten priestor na to vyjadrenie, alebo že nebolo to také zaškatulkovanie, alebo samozrejme ťažko sa to povedať, lebo sú aj súboj, ktoré si vážne žiadajú určitý typ, presný typ tanečníka, musí zapadnúť výškou, postavou, všetko. My sme taký súbor. No, a tam to bol presne ten opak, že akože každý bol nejakým spôsobom. To, práve oni hľadajú tie typy. Ne? To je vlastne Vendity na konkurze, podľa mňa je to aj o tom, nechcem povedať, že šťastí v tom, že musí byť tam není debaty, že tanečník musí byť perfektný tanečník, ale im príde na konkurze strašne veľa perfektných tanečníkov. Ale teda dušička. Ten typ, čo hľadajú vlastne, hej, že ty musíš aj typovo zapadnúť. Čo aj u nás, ale trošku inak, my sme predstavili 70 členy súbor a robíme klasické balety, čiže tam je to trošku v tomto iné. Determinované inými náležitosťami, že asi aj nás, asi je iné, keď ideš na solistu, lebo veď v kamenných divadlách je to také celkom... Tam je tá hierarchia, že iné, či ideš na solistu, tak to môžeš byť aj nižší, alebo vyšší, alebo čokoľvek, ale keď ideš do zboru, tak tam sa stále snažia... U nás v súbore celkom všetko, tam sa snažia tých vyšších všeobecne, ale tam som sa tiež napríklad naučil, keď som tam prišiel, že presne, že tí ľudia som videl tiež, že tiež mali svoje osobnosti, každý proste bol talentovaný, tvrdo pracovali, ale videl som aj tie nedostatky. Ja som ich nasal, keďže som sa s tými každým stretával, tak som ich videl. Vtedy som si všimol, že vlastne, že vôbec som si to predtým na nejakom videu, alebo keď som ich videl, vôbec som si nevšimol, že by tieto nedostatky, oni ich tak vedeli zakrývať, proste ukazovali to, čo majú. A to, čo nemajú, sa naučili nejakým spôsobom zakrývať, nájsť si tú cestu. Myslím tú fyzikalitu, akože... Že... Potrebuje tanečník byť inteligentný a potrebujú choreografie inteligentných tanečníkov? Samozrejme. By som tak povedal, že jasné a človek to vidí, ako, či je tanečník inteligentný alebo nie. Svojím spôsobom. Alebo aj choreograf to vníma veľmi. Lebo vníma to tak, napríklad choreograf, že vidí, jak ten človek príjme, čo mu ten choreograf povie. Nie? Alebo že akým spôsobom vlastne je tam tá spolupráca. To hneď sa ukáže, to je, to človek vidí. Ako sa tá informácia dostane tomu tanečníkovi, ako s ním zapracuje on a vlastne hneď to je vidieť. A samozrejme, čo si budeme hovoriť jednoduchšie, je to s tým vo všetkom, ale nie. Ako je to proste samozrejme... Je to aj o tom, o tej inteligencii určite. Lebo ja musím povedať, že ja som sa napríklad osobne tanečníkov vždy zastávala, keď niekto hovoril, že sú hlúpi. A ja som hovoril, že to ale nie je pravda, oni sú len vzdelaní iným spôsobom. Asi tak, to by bolo dobré, hej, vyjadrenie, presne. No. Že nie sú napríklad verbálne neboli zdatní, tak ako my herci, ale z pochopiteľných dôvodov. A zase oni pohybovo dokázali znázorniť niečo, na čo my sme sa pozerali s otvorenými ústami. Čiže vždy som rád, že to, že niekto je napríklad tichý alebo uzavretejší, neznamená, že je hlupák. Alebo že nevie rok bitky pri moháči. Tak to neznamená, že je hlupák alebo že je nevzdelaný. Že tanečníci sú vzdelaní úplne iným spôsobom. A viem, že napríklad... A ja som poznala tanečníkov, ktorí vedeli... zatancovať tréning, alebo teda zacvičiť tréning na jedno pozretie. Mali dobrú takú jasné pohybovú pamäť. Pohybovú pamäť, alebo to foto. To foto pamäť. Ale podľa mňa tanečníci ako veľmi celkovo akože majú tú možnosť alebo tú schopnosť tej určitej inteligencie, ktorá tiež akože, ako to využiť. Aké je to využiť. Lebo viem, že sú možno v Stuttgarte tiež v Nemecku celkovo. V Holandsku je tiež taký systém, že potom po tej tanečnej kariére tiež môže ten tanečník sa preškoliť. Ako? Alebo počas tej kariéry akože dáva určité percento príjmu na túto ako je to organizácia. Uh-huh. A potom môžete to peniaze využiť na štúdium ďalej. Uh-huh. A štúdium rôznych spôsobov, takže tam sú vyučení piloti, lekári, všetko vážne, akože človek by neočakával, ale vážne, akože poznám ľudí, ktorí sú z tohto z divadla v Amsterdame a teraz už lietajú. A jeden z nich je jeden Slovák z okolnosti, Janko Zer, však. A alebo doktori, alebo právnici, alebo akože, a tak, ale väčšinou, alebo ostanú samozrejme pri tej umeleckej branži, ale veľa počujem, alebo keď takto vidím, že akože veľa si ľudí chváli, že veľa mi
že tých tanečníkov, že ako už môžu povedať, bývalých tanečníkov, že vy radi ako zaangažovali do nejaké práce, lebo sú veľmi disciplinovaní. Naučili sa určité disciplíny, už nielen k okoliu, ale k sebe. A to ich robí takých určitým spôsobom aj výnimočných v tom, že berú tú prácu vážne. Mm-hmm. Takže keď niekto povie, že do tretie to musí byť hotové, do tretie to bude hotové. Niečo akože. Mm-hmm. A keď sa neviem, taká jasne, určitá disciplína. To je taká... práve, to máme už od školy. Od a, to je také, to už tu je také... Nejakou herci, vieš, že... Prepáč. Trošku viac, vieš, taký rozšafný. Akože pozor, ale to tiež máš predstavenie, ale... máš skúšku. Ja som napríklad mala pedagogičku, ktorá trvala na tom, že my keď prídeme, tak už musíme byť oblečení, učesaní, čiže v podstate to isté. Žiadne ofiny, žiadne vlasy do tváre, žiadne piercingy. Ja si pamätám, keď mi trhala z nosa piercing, ktorý som si akože... prepichla na lavičke za domom, lebo som si to hrozne chcela skúsiť, aké je to mať piercing v nose a ona mi hovorila proste, že vytrhala, že toto nemáš čo mať. Takže tiež som mala ako pomerne výrazný drill na škole, čiže to nie je zase také, že hujujú, bujujú. Jasné, ale chcem, že tým, že my aj fyzicky akože vlastne ako pracujeme, tak ten drill tam je a absolútny a od rána do večera, čiže tá disciplína nejaký sme na to naučili. Je pravda, že sa vlastne potom má to plus, že v tých ostatných zamestnaniach, keď človek prejde z tej tanečnej kariéry, presne, že sme zvyknutí, keď nám niečo niekto zadá, alebo tak, vlastne to urobiť, ako najviac vieme. A možno v čo najrýchlejší čas, alebo proste disciplinovanie. Čiže v nejakom korporáte by ste boli veľmi nepopulárni, hej? Tak to už... Ťažko povedať. Že... Ešte by sme sa dotkli teda aj toho Fashion Ballet Gala, ktoré... sa teda bude vo štvrtok. O chvíľočku. O chvíľočku už sa teda bude spúšťať. My, čo sme videli generálku, tak teda vieme povedať, že bude umčo. Ako sa zrodila tá idea? A teda chcela by som aj poprosiť, aby ste ukázali tie vaše poznámky, lebo ja som na to bola teda veľmi zvedavá. Aj na ten rozdielny prístup. Však Roman. Poznám. Ako sa to rodí a vlastne, že kde sa začínajú tie prvé kroky toho diela? A akým spôsobom to vzniká? Tak celá Lydia vznikla šéf dramaturgom Kristianom Kohutom, ktorý ponúkol tento projekt šéfke Slovenského národného divadla Nine Polákovej, ktorá bola tým projektom nadšená a tak to už posunulo sa ďalej a už oslovili choreografov. Potom všetkým k nám pridali módnych návrhárov a potom už samostatne všetci sme začali spolu... Každý to zobral nejakým svojím spôsobom, mal svoju myšlienku, hej? Že to vždycky teda musí byť že nejaká taká myšlienka toho diela. A tak sme začali tie spolupráce vlastne, hej? S tými fashion designermi. No ukáž tú tvoju extravaganzu na papieri. Á, tak ja by som si pozrela Lukášové možno poznámky. Vieš čo, ale ja by som si práve aj tie tvoje pozrela. A neviem, či poznámky sú také... dôležité, že ako, sú samozrejme poznámky, ale viac mi je o tú komunikáciu, podľa mňa, spraviť si ten... Ja by som čakala, akože výkresy na stene, ako to bude nie, vyzerať. Hej. A bola som prekvapená práve, že je to takéto, možno, že skúsime aj na tú kameru. Takto. Tak nie, človek si zaznačuje, čo sa má udiať, alebo čo by sa malo udiať, alebo nejaké, ako by som povedal, nápady, alebo ale potom samozrejme teraz žijeme aj v digitálnom svete, takže... Nahrávate si? Nahrávame si samozrejme. Nahrávame, ja sa aj filmujem napríklad, že keď mám nejaký nápad pohybový alebo tak, ja mám telefón by som akože nemal ukazovať, ja mám strašne veľa videí mňa samého, hoci kedy v noci, v pyžame, neviem, proste doma, hoci kde, viac mi, keď ma niečo napadne, tak ja sa natočím, lebo už mám takú skúsenosť, že ma niečo aj napadlo pohybov, dajme tomu, a som si povedal, že to si zapamätám a nie. A mi to úplne vypadlo a potom som samozrejme nahnevaný, tak sa teraz akože natáčam, no a potom si to vyslovene sám, akože, lebo to keby niekto pozeral, tak... My sme si nápady a návrhy s Borisom Hanečkom, s modným navrhárom, dizajnerom, sme si posielali takýmto spôsobom tiež cez WhatsApp a tak a potom sme Jasne. Si volali a vzájomne tak a potom sme samozrejme už tu to stretli pri tvorbe a tak a už to išlo
takýmto spôsobom a presne naladiť sa na tú istú notu. A... Ale tie výkresy a tieto, to by skôr si videla u nich vlastne, lebo oni, čo týka napríklad kostýmov, tamto je také poznámky naše ako choreografi. My jednak asi, teraz aspoň za seba, neviem tak kresliť, akože, hej, ja viem, akože ja si to píšem proste. Čo no toto už sme mali ponuku, že sa to ukáže, tak... Tak to vyťahujeme potom vždycky, že... Okay. Ale veď, ja, poď. Ja proste jedným slovom, je to bordel, čo... Ja to mám jasne na papieri. Ale máš to zrovne, tak si zorganizuješ myšlienky, no? Jasne. Tu je to neporiadok a potom v mojej hlave sa to zorganizuje. Ide o to. A veľakrát nemám proste, nemám taký zošetok, tak Lukáš predsa len starší, skúsenejší. No, nie, to ale každý má potom aj iný prístup. No, práve, že to je zaujímavé, je, že hej, a čo si tam vlastne všetko píšete? Ja skvátim papier proste, lebo proste mám nejaký. Ja niekedy po ruke? Po ruke, ale väčšinou ja si to potom akože na konci toho projektu, po premiére, ja si to tak ako všetko zoradím a dám si to do nejakého fascikla, akože toto je projekt, hej, extravaganca, aby som to mal aj do budúcna, keď ma zavolajú, keď to budeme niekde obnovovať, sandujem, ale takto nejak, no, úplný, že šalát, sa tomu hovorí, papierový. A vyslovene jednoducho akože poznámky, čo ma napadne, ale potom niekedy sú tie poznámky aj zorganizovanejšie, samozrejme, keď už ide o nejaké rátanie sekundy, minúty a keď potrebujem si napríklad písať, že koľko ľudí vtedy v tú minútu kam ide a potom ďalšiu minútu zase iní ľudia, to si potrebujem všetko dávať na papier, alebo to držať v hlave. Zvlášť napríklad, teraz ja mám paralelne dve premiéry, ja mám jednu tu vo štvrtok a jednu mám v Štutgarte novú kreáciu v nedeľu. Paralelne riešim dve tie isté veci, proste všetko akože na javisku, svietenie, kostýmy, takže absolútne akože mám dva také šaláty vlastne na dve veci. A vy teda máte taký uhladenejší systém? Môžem na výzor, tak, ale tak mám rád, akože keď si to tak uložím, že keď jeden projekt sa volá, tak mám myšlienky a zostanem v tom projekte a tak, presne že... toto som si, že šípky a tak presne takto som si to predstavovala, že takto... Si... To mám aj ja niekde. Niekedy ale... si v priestore tak akože usporiadám tieto veci, ale to príde neskôr niekedy až v určitom štádiu, nie je to akože na začiatku. Podľa mňa si toto spravím niekedy až tak ku koncu a potom napríklad keď už robím si z toho, mám aj dokumentárne filmy, dokumentujem to určitým spôsobom, mám aj nadáciu, ktorú sme s Petrom Bilakom založili. Volá sa Make Move Thing a tam si to všetko určitým spôsobom aj dokumentujeme, takže mám aj dokumentárne filmy a tam už mám zase všetky interview, ktoré si tiež mám si taký paper cut, ako keby. Takže je tu a potom sa to, človek sa potom toto pozrie a vie, čo, vie si to, že vie, kde to má. Vyskočí to z okienka. Vie, kde to má, je to v tomto harddisku, tu je v tomto harddisku a tu sa to udialo. Tuto. A potom z jedného projektu a potom toto prejde na iný projekt, ale stále sme, že akoby všetko vychádza z tohto projektu. Potom je zase iný projekt a tam to, napríklad to isté, ako, že sú tie obsadenia možno a tanečníci a meetingy a čo sa udialo, čo by sa malo udiať vtedy a potom ako to skáče z jedného meetingu do druhého a potom keď sa to už, no, do toho príde nejaké iné predstavenie a tu si sa človek takú timeline, ako keby časomierku a že ja si to tak rád graficky spravím, že čo by sa malo udiať. Ja to vidím takto predstavenie takto. A potom napríklad Peter Bilak z Novokosti, on je grafický dizajner, tak on mi to potom dá aj digitálne do formy a potom napríklad, neviem, či to mám niečo také aj možno v inom. Napríklad tuto je scéna, napríklad toho z posledného balet v tomto v Lyone, v opere v Lyone. A neviem, potom si spravíme aj, no, neviem, nemám tu takú time, takú digitálnu, alebo živý, nie. Ale takýto, presne takýmto spôsobom to mám, asi spravíme aj tie, akoby tie časomierky. Môžeme toto tak... možno ukázať, že ako to vyzerá, tá timeline. Máš aj ty niečo také, Roman, u sebe? Určite nie takým štýlom, ale nejakým timeom, nejakým spôsobom mám. Na niektorom liste šalátu to bude. Lebo toto, presne takto som si to vlastne pretože, že sú tam aj tie obrazce. Nie, to je v poriadku. Každý má svoj systém, alebo tak, neviem. Ja obyčajne som akože v tomto usporiadenejší už len kvôli sebe. A musím priznať, že tentokrát mám v tom úplne taký neporiadok tie papiere, lebo tiež mám radšej, keď to mám, akože nejaký zošit mám. Už.
alebo tak, ale tým, že toho bolo nejako fakt veľa, že hovorím paralelne, že nejakým spôsobom som fakt niekedy v rýchlosti riešil veci a stalo sa z toho toto. Ale ja si to upracem. Nie, ale ktorý papier je po boku, tak nech si to človek zapíše a potom neskôr si to dá takouto formou, ako vravíš aj ty. Ak by ste mali vyjadriť svoje choreografie jedným slovom, čo by ste povedali? Extravaganca. Oh, kreatívne. Tieto, ktoré robíte, ktoré vlastne budú môcť diváci vidieť od teda dnes o pár hodín, musím povedať, že natáčame to vo štvrtok 26.5.2022. A že čo by bolo to jedno slovo, ktorým by ste pozvali ľudí, aby sa prišli pozrieť? Príďte sa pozrieť. Nie, ale rozumiem, akože... Skôr taký prívlastok. Neviem, ako ja robím jedno duetu napríklad. A tá chorobia, takže je to vážne o tom... Jedno slovo. Duet. Duet, ale inak tam tá partnerina je taká veľmi zaujímavá v tom duete, že aj v doplnku s tým kostýmom, s tými kostýmami od Borisa Hanečku. A je to veľmi nápadité. Ale v takej tej krásnej jednoduchosti, čiže... No a ako dospieť k tej krásnej jednoduchosti. No to je možno, aby to vyznelo, ako je to jednoduché, lebo všetko je, samozrejme vieme, že komplikované, neurčitým spôsobom. Sa aj možno tie kroky, aj všetko, aj, ale dať tomu ten, aby to pôsobilo tak, je, ako by som povedal, prirodzene, alebo aby to pôsobilo, takže určite, neviem, nájsť to slovo, jedno, ťažko asi. Najlepšie. Ale samozrejme, že aj ten človek, alebo tanečník nemôže ukázať, akože, samozrejme, veľa driny za tým a tak, ale potom samozrejme sú možno choreografie, kde sa to ukazuje, tá ťažkosť toho, ale ja by som povedal, že radšej ukázať tú jednoduchosť. Nie, že jednoduchosť, ale... Tú plynulosť, peknotu. Tú plynulosť, aj to spájanie. Spájanie a neoddeliteľnosť. To sú tie prvé a kľúčové slova, spájanie a neoddeliteľnosť. Na tom sme sa už ako hneď na začiatku... To boli tie kľúčové slova, v ktorých sme sa yin and yang a spájať tieto veci v tomto duete. A bolo to aj v hudbe, aj pri kostýme, aj pri choreografii. Takže tam sme sa držali, všetko sme to takouto symbiózou pracovali na tom spoločne. Takže všetko sa vyvíjalo ako keby súčasne. Že nebolo, že najprv bola hudba, potom bola choreografia, potom prišiel kostým. Všetko sme takto až do včerajška a dnes... sa uvidí finálny výsledok. Máte vy nejaké, majú choreografické vzory? Myslím osoby teraz, že nejaký idol. Tak veľa, ja som akože, ja mám také, akože mám vysnívaných choreografov, s ktorými som chcel pracovať a tak a tam ide o to viac menej o tú presne výmenu, že čo človek môže akože sa naučiť, alebo získať vedomosti, alebo zatancovať si určite diela, alebo byť súčasťou nejakej kreácie. Ja mám tiež, ale vždy aj zistujem, že ešte veľa, napríklad, s ktorými som sa ešte nestretol, alebo to meno som nepočul, ale robia akože dobré veci. Takže vždy mi je potom také, že hovorí len jedno alebo dve mená, je mi veľmi málo, lebo dneska je vo svete už toho toľko a tej kreativity, že vždy ja zostávam prekvapený, proste, že čo všetko ešte akože vzniká, môže vzniknúť. Teda ešte za mňa otázka na záver, čo by ste odkázali mladým tanečníkom, možno takým, čo teraz končia školu. Sú to Slováci, zvážujú, že či zostať, či ísť von. Veríme si dosť na Slovensku, čo sa týka napríklad, či už tanca, alebo možno aj iných profesí, ale teraz možno práve tí tanečníci? Podľa mňa možnosti je tak veľa, že človek si teraz môže spraviť taký prehľad aj prístupom. Má prístup teraz vážne, že k tým informáciám, videa a všetko, ktoré spraví si taký ten zdravý prehľad, akože aby to neskakalo, že tak, ale aby to nebolo, že človek skočí na prvé video, ktoré uvidí na Instagrame alebo na video, aby si spravil vážne taký trošku aj ten research akože za tým, aby sa trošku, aby to neostalo, že pri tom, ako napríklad neviem, a pri tom tá zvedavosť, aby ostala tá zvedavosť. Zvedavosť je podľa mňa veľmi dôležitá. Jasné, akože určite mladí tanečníci by si mali jednoznačne veriť. Ako, čo iné, akože nemajú dôvod si neveriť. A neviem, či teda, že si zapýtala na to, že či, akože, či zostať tu, alebo ísť skúsiť. Alebo ísť skúsiť von, lebo...
Myslím si, že niekedy, napríklad, keď sa nedostanú do SND, tak veľa z nich rezignuje už na to tancovanie a vlastne ani nejdu skúsiť ďalej, že idú maximálne možno ešte takto Brno, možno to Praha. Hej, a pritom tých súborov je... Tých súborov je strašne veľa. Mm-hmm. Ľudia, tanečníci sa môžu nájsť proste, lebo fakt, že veľa možno súborov, pravý čas. Veľa štýlov, úplne... To je, dáme, že nekonečne veľa možností, ale určite viac než SND a Praha, teda keď si spomenula tieto dva súbory. A Brno ešte. A Brno, keď sa Košice. Im tam nepodarilo, hej, dajme tomu. Takže ja si myslím, že treba skúšať proste. Je to, veľakrát to je v tom súbore o sympatii toho daného riaditeľa alebo človeka, ktorý si vyberá tých tanečníkov. A niekedy tanečník je aj dobrý, naozaj akože kvalitný, ale ten riaditeľ, nie je to jeho typ. Tak, ale to neznamená, že toho tanečníka to má dať dolu nejak mentálne, lebo proste má ísť len ďalej, lebo proste nebol ten správny moment možno. To. Alebo správne miesto. Správne miesto, presne. Možno by sa tam trápil, tak či tak. Čiže dobre ísť ďalej, skúšať. Skúšať, to je vždycky dobré. Veď nakoniec je Daria Klimentová začínala v Južnej Afrike v súbore. Tuším. Ja poznám veľa tanečníkov, ktorí proste najprv začínali tiež a potom sa dostali niekam, kde to zapadlo. A zrazu dostali príležitosti a ich to vyšvihlo hore a stali sa hviezdami. Tak je to o tom hľadať to správne miesto. Študovať skôr doma alebo skôr zahraničí? Tanec? Nie, jadrovú fyziku. Tiež záleží podľa mňa aj si tiež podľa profesorov, keď si vážne akože vidíte, že ten talent je podporený v tom dobrom slova zmysle a tí profesori vážne tak ja, na tom ja si myslím, pracujú, že tak to môže byť aj doma, aj v zahraničí. Študovali, napríklad, keď si niekto povie, že a tu nie, lebo to ma nikam nedostane, tak sú príklady, že to nie je pravda, lebo napríklad my dvaja tu sedíme a študovali sme v Bratislave a dokázali sme sa akože prebiť ďalej do sveta, do konkurencie, takže ide o to, jak ten človek k tomu pristupuje. Čiže nechcem povedať, že skoro jedno, že kde študuje, to nie je pravda, ale je to veľa o tom človeku, o tom tanečníkovi, o tom umelcovi, čo si z toho zoberie, z toho štúdia. Lebo môže tancovať aj v parížskej škole, dajme tomu, a ho to možno nikam ďalej potom neposunie, lebo... A tiež skončiť po škole a nie ísť niekam do súboru, alebo presne, tak, akože čiže... vám, ako tie informácie a ten... ako sa s tým popasuje. Vždy, to je o tej inteligencii, ak to vníma. Hej? Vždy je to o tých ľuďoch, o tej inteligencii. Ale musí si podľa mňa aj ten tanečník ako aj niečo vysnívať, lebo nie je to ako, že nemôže čakať, že niečo sa udeje, niečo sa stane, ľudia má, budú takto. My budú dávať príležitosti. Musí preto niečo urobiť. Takže je to... Tak ako všetci v každej profesii. Všetci musíme niečo urobiť preto, aby sa nám darilo. A väčšinou to nie je ľahké. Že väčšinou, keď to prichádza príliš ľahko, tak to nestojí za to. Je to tak? Ja neviem, nejakým... Roman je zaskočený, lebo... Nie, ja som taký, že ja som to ešte na začiatku, teraz sa vrátim akože oblúkom, čo som chcel na začiatku povedať, keď som povedal, že som tvrdý, že tvrdo pracujem, lebo ja verím v to, a vždy k práci, k čomkoľvek pristupujem tak, že keď dáš nejakú energiu, že keď ju proste obetuješ do niečoho, tak sa ti to vráti. Nemusí to vrátiť hneď. Alebo proste ale nejakým spôsobom niekde sa to proste vráti. Hej? Čiže takto pristupujem napríklad ja k veciam a proste treba sa učiť akože snažiť, teda byť proste prieborný, treba dať do tých vecí všetko, čo sa dá v ten moment. A to priniesie svoje ovocie. Ja si myslím, že týmto to môžeme ukončiť. Ovocím. Ovocím. Ukončíme to ovocím. A teda ja divákom veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ďakujem mojim hosťom, že prijali moje pozvanie aj v týchto krušných časoch pred pár hodín pred premiérou. A dúfam, že ste nás teda dopozerali až do konca. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.